Čau, ja som Rišo Turi a sledujete mojich 5 obľúbených trikov. Nollie from board je môj obľúbený trik číslo 1. Mám ho preto rád, pretože je ľahký a nedá sa vlastne ani veľmi na nič skaziť a rád ho robím aj na súťažiach. Backside Smith Grind som začal robiť iba nedávno a mám ho veľmi rád a je to taký pôžitok na raily a je to štýlové. Flip backside board slide už robím dosť dlhú dobu a je to jeden z mojich najobľúbenejších trikov flip do a strašne ho rád robím do hociakého railu zo schodov. Heel flip crooked som sa naučil až v tohto roku a strašne sa mi to ľahko robí a veľa ľudí to zase až tak nerobí. Mojím piatým najobľúbenejším trikom je varial flip do tail slide a naučil som sa ho iba pred pár dňami a tiež sa mi strašne ľahko robí a baví ma hlavne. Tak toto bolo mojich 5 najobľúbenejších trikov, dúfam, že sa vám to páčilo a zdravím vás, ja sa idem kúpať, lebo je mi teplo.